Poďme opäť dať priestor našej kapele a ukážte sa vy, muzikanti, ako poznáte pesničky, ale... Dobre, hovorím, že dáme priestor kapele, ale dáme jej ho až po tom, čo uhádnete, pretože tentokrát budete pesničku hádať podľa textu. Text sme rozstrihali, úryvky po sebe nenasledujú, ale ako náhle budete vedieť, o akú skladbu ide, aj meno interpreta, prihláste sa. 2 plus 2 body. Ideme na to. Prvá indícia. Môj život točí sa jak tobogán. Nikto nič? Nekecaj, bo sa šmykne pravačka. To je z vášho. To je... Zaujímavé. To by mohlo byť z vašej oblasti. To je z hip-hopu, ne? Dám peniaze do vrecka, idem von. Dám peniaze do vrecka. Robo, či Celest, odpoveď? Celest, tu som. Áno, áno, počkaj, ja som to, niečo mi to spadlo. Á, bože. Jedna, druhá sekunda. Porsche boy. Mm-hmm. Stanko Lobotka. Stanko Lobotka, Porsche boy. Takto, akože keby to bolo aspoň do 5 sekúnd, ja tak by viem, som normálne, ja že sa schoval za pultík a povedal, že dobre, ale zaznelo to celé správne, ale neuznám vám to. Dobre, 2 body Adelkin tým. Porsche boy, Stanko Lobotka, taká bola správna odpoveď, áno. Môj život točí sa, ja to pokám, robím všetko, nech nové tečia sa. Pohári točí sa, čo s vodkám, pesos ma sa, tak Stanko Lobotka. Vidíš ma, ja vyskakujem z auta, te vyskakuj, bo za mnou banda. Bajený ho skáčem ponad gadžeta, mi skače zo zďalšia prvačka. Nekecaj o mne, bo sa myčka. Nekecaj, bo sa šmykne pravačka. Nekecaj na mňa, bo nemám čas. Ice, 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 na môj krk mi dá. Wow! Už si...